Teší sa na dní, kedy môžeš porozprávať pičoviny, hrať sa, jaké máš zraneniny. Aby si ich namotala do svojej pavučiny, splniť svoje sny a byť uznaná za svoje príbehy. Wannabe piče pchal ľuďom tieto slova, presne ako ty, tie manipulatívne slova na všetkých vravíš, jak ti ubližujú. Majú nešťastie, že v tebe dôverujú. Hovoríš veci typu, jak som si ťa namotal, pritom som bol jediný, kto sa o teba zaujímal. Nadávaš na osobu, ktorá ti chcela pomáhať, hrá sa na obeť a šíri svoju chorobu. Za nejaký čas ostatní na to prídu, z tvojho života odídu a môžeš mať depresiu. Radšej to nestopni a hýbaj si dať chrániče. Naposledy otvor hubu a môžeš ísť do piče. Prečo máš potrebu sa stále vracať? Chceš, aby som svojich rečí začal grcať? Chcela by si spraviť na mňa dojem. Naposledy vravím, sorry, nemám záujem. Vravíš viate cez 9, jak som ťa podebal. Na druhého, jak ťa skoro zarezal. Tvoja huba kašle na ostatných túberu. Hovoríš o príbehu, asi hľadáš útechu. Nechceš byť offline vedľa capka, čo má bávo. Chceš byť online a mať polutovanie zadarmo. Je mi ľúto toho chlapca, vďaka tebe začal chlastať, mal s tebou vidinu, no stratil sa vo milu.